takže bude tam veľa stretnutí, ktoré stoja za to. Pán Marian Jelínek alebo Jan Milfaj, takže ja tam idem kvôli ním. Že to myslenie prvej ligy som nevedome mala. Ja tiež neviem, čo si odnesiem, ale idem tam s tým, že niečo si určite odnesiem. Prečo by ste mali prísť na seminár? No, popravde si myslím, že žijeme už v dobe, kde nikoho žiaden seminár ani žiaden kauč nespasí, ale domnievam sa, že každý si vie pomôcť sám, ale na to je niekedy dobré, keď ho niekto tak ťukne, tak v dobrom nakopne a inšpiruje a myslím si, že hostia, ktorí budú na tomto seminári, sú výnimoční a veľmi inšpiratívni, či už pán Marian Jelínek alebo Jan Milfaj, takže ja tam idem kvôli ním a som zvedavá, ako oni naťuknú a inšpirujú mňa. Čo si zo seminára odnesiete? No, to je ťažká otázka, pretože to zistíte, až keď zo seminára odídete, ale každý, kto tam príde s otvorenou myslou a v pohode a v dobrom naladení, tak si určite odniesie to, čo má. A som presvedčená, že každý si odniesie niečo iné, ale že to všetko bude veľmi osožné. Ja tiež neviem, čo si odnesiem, ale idem tam s tým, že niečo si určite odnesiem. Koho na seminári stretnete? No stretnete tam Mariana Jelínka, stretnete tam Jana Milfajta, stretnete tam mňa a čo je mi teda cťou, že tam môžem byť súčasťou, aj keď ja sa nevnímam ako nejaký kauč, ani niekto, kto by mohol ľuďom hovoriť, ako treba žiť a čo je to myslenie prvej ligy, ale myslím si, že v istých veciach v živote sa mi zadarilo, že to myslenie prvej ligy som nevedome mala. Občas som mala v niektorých oblastiach myslenie 48. ligy, skrátka je to veľmi rôzne. A stretnem tam napríklad ja vás, stretneme sa tam navzájom a pre mňa je vždy fajn sa s ľuďmi počas takých seminárov rozprávať a na veľa vecí počas tých rozhovorov prídem aj ja sama, takže stretneme sa tam všetci navzájom a mnohí sa možno stretnú so sebou samými prvýkrát tak naozaj, takže bude tam veľa stretnutí, ktoré stoja za to.